Úpravy pre areál seniorov. Prvú časť ste zvládli bravúrne. Ja sa teším na tú druhú. Verím, že bude ešte krajšia, keďže ho so mnou otvárate. Idú do finále. V prvej etape sme sa venovali záhrade, hlavne horizontálne. Dnes k tomu pridáme ďalší rozmer a pôjdeme do výšky. Všetká štipka dole, poznáte to, vyrovnať, pripraviť na výsadbu. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.